takže za 15 minút začíname dražbu historických vozidel v Žiline, tu v krásnom areáli Šatok Bielany hotela, takže poďme na to spolu. Začne približne o 15 minút, čiže prvá stredoslovenská dražba veteránov začína približne o 15 minút. Tí, ktorí máte záujem, nech sa páči, môžete sa ešte zaregistrovať a zúčastniť sa tejto dražby. Šefino, my si môžeme niečo kúpiť? Musíte si. A čo máš dobre? Čau. Ahoj, čau. Takže máte po 6 € guláš, ale keďže ste v klube, tak to máte po 10. My ale guláš nechceme. Tak si Či chceš guláš? dokúpiť. Ja nemôžem, v mojom zdravotnom stave. Je tam dvakrát koláč, káva, čaj. Toto chceme, hej. By som dostala po tebe tú slepotu. Môžete za mňa hneď. No presne to potrebujem. Ďakujeme. A to máme odovzdať tam. Keď budete chcieť, áno, dať si občerstvenie. Ideme si hneď dať občerstvenie. Potom idem natáčať. Šatele. Ty si kameraman jak vyšitý. Takže máme občerstvenie, káva, čaj, koláčik. Ideme si to dať, přátelé. Kika je pekne oblečená, že? Čo na to poviete? Zhodnoťte sami. Hippies. Ideme si dať občerstvenie. Ideme niečo zjesť. No. Dobrý. Ideme si niečo dobre dať? Jak môžeme? Kavičku nám spravíte, či ako to je? Budeš nám koľko chceme? Jasne. Srandu si robím. Neviem, či si dať slané alebo sladké. Tak si daj slané a sladké. Aha, jeden sladký, jeden sladký. Aha. No ja môžem len to, kde nie je kakao. Tak ja si dám tento. To je sladký? Áno. Máš aj sladký, aj sladký. Najväčšia časť videa bude jedlo a káva. Toto sú syrové? Obidva, no však dva, však ja si idem dať. Dobre, ďakujem. A tieto sú aké? Toto sú také podľúdové. No tak mi dajte tie dva. Nie. Ja by som nemal jesť nič, ale... Ďakujem. Kavičku musíš urobiť ty. Stoliky máme obsadené. Tu
tuto si to položme. Ja ťa budem točiť, keď rozleješ, aby sme to mali zadokumentované. Díky. Však ty ma točíš, že si ma točila, keď som išiel do jaskyne. Aha. Zase sme sa niečo nové naučili. Koľko chceš? Takto? Môže byť? Čau. Nejaké stanky. Môže byť takto? Môže byť, hej, mliečko si dám do toho. Áno, natáčame. Čau, ako sa majú? Fajne sa máme, dobre to je, prišli sme sa tu ukázať, aby ľudia videli, že aj toto tu existuje. Super, super, však vy máte vždycky krásne mašinky. A čo máte dobre? To mám ešte magnetku, mám, či čo si mi to dal? Takúto? No, tu mám to sú ukážky toho, že vlastne všetko sa dá vyrobiť. Ak vám niečo chýba na vašej motorke, proste vieme to dať. Dobrá ukážka je táto hlava. To ste vyrábali? Toto je pôvodná hlava, áno, ktorá išla na 3D skener, dopracovala sa, urobila sa z toho 3D forma, vytlačená z piesku, do ktorej sa odlialo. Akože som strojár, ale teraz si ma zabil, kamaráde. No a takto je v podstate hlava a tam už je namontovaná na motocyklu, tá je ale originálna. Áno. Túto sme vyrobili len... To normálne takto repliku dokážete vyrobiť. Aj tie valce sú vyrábané, aj tie hlavy. Krásne. Tak to už aj iný materiál dneska je všetko. Všetko, jasné. To keď budem niečo potrebovať vyrobiť, tak viem, za kým mám ísť? Všetko sa dá, ale je to drahé. Však ako, veď, no. Lebo to je kusovka. Tomu rozumiem zase. Niečo stojí. Ale koľkokrát sme kdekade vyrábali, vieš? Ale môj kamarát hovorí, kto chce mať opicu, musí mať na banán. Áno. Dámy a páni, samotná dražba dnešného dňa začne približne o 15 minút, čiže prvá stredoslovenská dražba veteránov začína približne o 15 minút. Tí, ktorí máte záujem, nech sa páči, môžete sa ešte zaregistrovať a zúčastniť sa tejto dražby, ak ste si vybrali svoj vysnívaný model. O 15 minút začíname. Jedni to vozí jako koně na vlečce, takže to být nemusí. Čo, už nevládzeš? Už som unavený, ja to som len začal. No. 13:30 by sme začali dražiť položky 11 až 25 a po dražbe prebehne aj tombola. Prvá cena je krásna babeta. Kto nemal babetu, nevie, čo je motorka. A toto svoje nemanie babety môžete prekonať tým, že sa budete snažiť v tombole ju získať. Ak vám šťastie bude prijať, tak sa vám to zadarí. Tí, ktorí ste zaregistrovaní do dražby, poprosím vás, aby ste pomaly ale isto zaujali svoje miesta tu vpredu. Takže ešte raz vítajte, dámy a páni. Želám vám krásne slnečné zatiaľ predpoludnie.
prvá stredoslovenská dražba veteránov dnes začne. V mene organizátorov podujatia Tomáša Ďuriša z Car Classic Consulting a Tomáša Ludmu zo Schengen Import vám želám krásny zážitok. Pevne verím, že sa nevidíme posledný krát a že táto tradícia sa v tomto krásnom priestore bude opakovať čo najčastejšie. A ja musím z niečoho žiť. A že sa budeme stretávať. Ale nie sú podstatné informácie, o mne sú podstatné informácie o tých krásnych autách a motorkách, ktoré tu máme vystavené. Sme pripravení? Môžeme začať položkou číslo 1? Tak myslím si, že by sme mohli začať. A pripomínam, že pri niektorých položkách je aj tzv. Dražobná rezerva. To znamená, že ak na konci konkrétnej položky poviem, že položka číslo XY vydražená dočasne, tak to znamená, že sme nedosiahli rezervu a že budete mať možnosť potom konzultovať túto svoju cenu s majiteľom konkrétnej položky. Ale myslím si, že tak vidím, že ste takí nabudení, že to nám nehrozí. Mnohí sa pýtali na začiatku, že a bude to tak ako v tej Amerike, že bolo by to, ale prečo by sme sa mali opakovať? Takže nebude. Budeme pokojní a kľudní. Nie, poďme vážne. Prvá položka, nádherné vozidlo, ktorého som bol kedysi hrdým majiteľom, ale nie tohto konkrétneho. Keby som vedel, že o pár rokov bude tu, tak si ho nechám. Nenechal som si ho a preto je tu iné vozidlo. Citroën XM 2 liter 8V injection, mimochodom vyhľadávaný model z prvého roku výroby. A v tomto type auta sa vozil aj francúzsky prezident. Ak sa bojíte hydrauliky, nemáte sa čo obávať, máme dobrého servisáka, číslo zadarmo vám poskytneme. Prvé prihadzovanie bude po 300 eurách, takže môžeme začať. Chceli by ste asi vedieť aj vyvolávaciu cenu. Vyvolávacia cena je 2000 eur. Kto prihodí ako prvý? Poďme sa trošku zobudiť už. Pán s číslom 17 už vie, čo ho čaká, lebo on je dosť vysoký a v tom aute sa on nestratí. Menší ľudia by sa mohli stratiť. 2300 je to prvé. Môžeme ísť s ďalšou sumou. Vidím to na vás, pani, že vy už sa nadýchujete. Ešte to bol iba cvičný nádych na ďalšiu položku. Dobre, poďme ďalej. Slečna vpredu. Si upravuje vlasy. Nič. Dobre. A 2300 eur. Po prvýkrát, po druhýkrát, po tretíkrát. Úspešne predané tomu pánovi a s číslom 17, ale dražba je teda neúplná, to znamená, že sme nedosiahli rezervu. Poďme ďalej. Vozidlo, ktoré ste si mnohí dnes už prezerali. Škoda 440 Spartak. Toto vozidlo je bez rezervy, čiže môžeme sa hýbať v cene, akej len budeme chcieť od tej vyvolávacej. Niekoľko rokov je nejazdené, je to ideálny projekt pre romantikov. Viete prečo? Pretože romantika pri vyšrobovaných sviečkach v takomto aute v garáži na nezaplatenie, na ostatné sme tu my. Prihadzovať budeme po 500 eur a vyvolávacia cena tohto vozidla je 1000 eur. Kto dá viac? Teda 1500? 1500. Pán s číslom 15, 1500. Poďme ďalej, poďme ďalej. Poďme ďalej, ďalej poďme. 1500. Po prvýkrát, 1500 po druhýkrát, 1500 po tretíkrát, predané pánovi s číslom 15, možno mu aj zatlieskať. Nemusíte závidieť, pretože prihodiť ste mohli aj vy a mohli ste to auto mať vy. Pôjdeme ďalej k ďalšej položke. Ďalšou položkou je Java Pionier 20 typ 220. Ideálny adept na historické evidenčné čísla. A potom, ako sa už vraví, tá jazda s vetrom vo vlasoch. Prihadzovanie po 300 eur a vyvolávacia cena, teraz to nabere obrátky, vyvolávacia cena 100 eur. Tak poďme na to. 100 eur je sranda a 300 eur. 400 eur po prvýkrát, 400 eur. 500, pán s číslom, nevidel som číslo, prepáčte, 16. 500 máme, berem aj tých 500, ale možno by som bol rád, keby niekto dal 700. No, skúsme to, slečna. Bez motorky? A vlasy by ste na to mali. Nič. Tak to ostávame na tých 500 eurách. Za 500 eur prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát, predané pánovi s číslom
Ešte raz poprosím to číselko, lebo som ho zabudol. Číslo 16. Veľký potlesk, pretože vás už odhadujem na mierneho zväzáka, ale budete mať svojho pioniera. Hovorí sa, že každý zväzák má mať svojho pioniera. Takže poďme ďalej. Opäť sa teraz vrátime k štvorkolesovým záležitostiam. Simka, to je ďalšia položka. Simka z roku Simka 1301, pardon, z roku 1969. Prvá výrobná séria, minimálna korózia na tomto aute, radenie na volante. K dispozícii je prepadnutý technický preukaz a interiér je vo vynikajúcom stave. Prihadzovať budeme po 500 a vyvolávacia cena je 1000 eur. Takže poďme na ďalšiu položku. Tou položkou je Simka. Vidím, že listujete. Tak poďme na to. 1000 eur vyvolávacia cena. Kto dá 1500? 1500. Pán s číslom 12, 1500. Pán s číslom 12 dal 1500. Kto ho prekoná? Napríklad za 2000. Kto prekoná pána za 2000? Nikto zatiaľ. 1500 je dobrá cena, ale vy ju môžete dvihnúť a mať vy to krásne auto. Vyzerá to tak, že áno, ostávame na čísle 1500, čiže vydržené za 1500 eur pánovi s číslom 12, prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát. Rok výroby 1990, pôvodný stav po základnom servise, platné slovenské doklady, minimálne jazdený a je to súčasť súkromnej zbierky, takže o túto javu bolo krásne starané a vy ju môžete mať. Vyvolávacia cena je 2000 eur, prihadzovať budeme po 300. Poďme teda na to. Java 350 Twin Sport, 2300 eur. Kto dá 2300 eur? 2300 eur by sa zišlo tomuto motocyklu a vám by sa zišiel ten motocykel doma. Poďme sa na to spolu pozrieť. To už je vysoké toto zamýšľanie jedného pána, ktorého stále sledujem. Som zvedavý, že čo je tým jeho vytúženým modelom, kde sa dostaneme. 2300 eur za Javu 350 Twin Sport z roku 1990. Aj táto motorka ostáva. Počkaj, idem do toho ja. Počkaj, číslo 13. 2300 eur. 2300 eur. Pán s číslom 13, ktorý zastúpil dámu, ale je to v poriadku. Pán s číslom 13 môže mať túto krásnu Javu za 2300, ale vy ho môžete predbehnúť. Či to ale ona schváli? Nikto zatiaľ, už to bude musieť schváliť, číslo bolo dvihnuté. 2300 eur po prvýkrát, po druhýkrát, po tretíkrát predané pánovi a dáme s číslom 13, tak ten vietor vo vlasoch nakoniec bude. Dámy a páni, prvú časť dnešnej dražby uzatváram, pretože sme skončili položkou číslo 10. Privítam vás pri druhej časti tejto dražby približne o 13:30. ...1982 v pôvodnom stave, dovezené z Talianska s nízkym nájazdom iba 122 000 kilometrov.
Plne pojazdné, vyservisované, pripravené na prihlásenie a používanie, absolútny originál bez zásahov. Videl pri tom aute? Pane, vás som videl fotiť. Niekoľkokrát. Pane, vzadu nevyrušujte. A keď zase malé auto. Tak, Tatra 603. Ostáva smutná. Dobre čiernej farby. Poďme na vyvolávaciu cenu, tá je 10 000. Vyvolávacia cena 10 000. Kto ponúkne za túto nádhernú Škodu 1000 MB Deluxe? A historicky, podľa vzhľadu. Garážový nález. Garážový nález. Rok výroby neidentifikovateľný. Štítky sedia a možno ležia doma na polici. Centrálne riadenie, keďže volant je v strede. A vyvolávacia cena 50 eur. Prihadzujeme po 3 500, pardon, 50 eur je vyvolávacia cena, po 50-ke budeme pridávať a výťažok ide na časopis Veterán, aby nás mohol tešiť ďalej svojimi príbehmi o veteránskych autách, motorkách a všetkom, čo sa veteránov týka. Čiže 50, vyvolávacia cena 50, pán s číslom 17 dáva 50. Pán s číslom 23, nám odišiel, škoda, to bol dobrý. Ale ak ste teda nevydražili tú Škodu Octavia, tak DS-ko Cabrio je Cabrio, farba trochu modrá, no. Ale však hovorili kedysi dávno, že modrá je dobrá, no a kde sme? Poďme ďalej, 100. Pán s číslom 8, 100. Poďme ďalej, poďme. 200? 200. Dobre, 200. Poznáme toho pána? Áno. Dobre, 200. 200, poďme ďalej. Budem vlastníkom 2 malých aut. Bude mať tretie do série. 250, nebude mať. Tak ešte nám 300. 300 eur za jedinečný model DS19 Citroën. 300 eur prvýkrát. Nebojíte sa, že niekto dvihne cedulku teraz? Ja by som sa bál, dvihnite niekto, on dá viac potom. 350 prvýkrát, 350 druhýkrát. Škulím, alebo čo, však na vás sa dívam. 353 krát, vydražené pánovi s číslom 14. Hrdý majiteľ nového DS19 elektrický garážový nález, až by som povedal stodolový, ale určite si zaslúži to, čo mu dáte v budúcnosti. 2 deti, to je bitka. OK, dámy a páni, teraz naozaj sme, čo sa týka dražby, v tejto chvíli skončili, ale ako som bol spomínal, prichádzame k obľúbenému číslu hoci ktorého moderátora na svete a vo vesmíre, a to je tombola. Takže ja by som poprosil, aby mi šarmantná, tak nie asistentka. Cenu venovala autičkáreň, máš tam vlak. Môže aj ukázať všetkým, aby ti závideli teraz. Dvihni to nad hlavu, nech ti to nespadne. A zatiaľ ideme ďalej, to je ináč jaká náhoda. 97, modrá. 98, zelená. Máme, tak nie máme, ale ty poď. Hovorí sa, máme. Ale ak je z východu, tam máme, ne? 98, mladý muž. Sa dívam, by bodla šiltovka. Je to niečo iné, je to krásne, je tam kávička vnútri. Ale je tam aj takýto krásny obraz. Jej. Tak to akože, to je nádherné. Myslím, že slečna, čo on ten obraz dovzdávala, tie obrazy aj maluje. Áno. To je ona, samotná autorka. Čakávania. Bicykel, krásny, oranžový. So stojanom. Skladačka, sadaj, dotiahneš? Dotiahne. Aha, pozor, ešte stojan. Prvá cena je nádherná a nie je modrá a je
to babeta, ako by povedal jeden babeta skrátka. A teraz poďme na to číslo. To druhé je väčšie ako to prvé a to prvé je menšie ako to druhé. Červená 33, to vážne, vážne človeče, áno, červená 33, vyhrávate prvú cenu, nádhernú babetu tohto podujatia. Ideálna dvojica pre moderátora, lebo si zapamätá krásne mena. Tomáš a Tomáš. Teraz skúšobný štart, hej? Bude skúšobný štart? Teraz sa všetci dívajú, že som zvedavý, že koľko ľudí, ktorí tu prišlo sa pozrieť na tieto veci a chodili okolo tej baby, no takú som mal. Koľko ľudí mu teraz poradí, že ako to má? To bolo rýchle. Nemačkaj spojku na tom hore, lebo to je brzda, sa mi zdá. No. Cítič. Á, pozná to. Pozná to. Ako sa tak dívam, buďme rádi, že ešte niekoľko rokov malé motocykle nemusí chodiť na emisné kontroly. A babety asi už vôbec.